Hej, Samko! Máš sa? Vieš čo, ani nemám. A čo sa stalo? Celý deň stretím robením blbej úlohy. Môžem ti nejako pomôcť? Nie. Aspoň nám povedz, o čo ide. Možno sme inteligentnejší, než vyzeráme. No, musím urobiť slohovú prácu na tému nespravodlivosť. Jaj, nespravodlivosť. Toto ja veľmi dobre poznám. Raz to. Na koľko stran? Na dve. Na dve? To je nič. No hej, ale pritom musíme použiť citáty, ktoré sa opierajú o naše vlastné argumenty. No tak si ich vymysli. Raz čo, prosím ťa. Ale čo, prosím ťa. Ja som raz v slohu citoval profesora Franca Breinbrunheimera a dostal som jednotku. A? Žiadny profesor Franz Breinbrunheimer neexistuje. Sámko, nepočúvaj Breinbrunheimera. No. No počkaj, Jaci, ale ty si vždy hovoril, že nie je dôležité ako, ale koľko. V hokeji áno, ale v škole nie. Neviem, ja by som si na tvojom mieste dával bacha. Nebude to sranda, keď ťa prichytia pri podvádzaní. Počkaj, počkaj, to nie je podvádzanie. Ale áno, je. A škola to berie strašne vážne. Ak chcú, aby si niekoho citoval, tak si to hneď skontrolujú. Veď na čo je asi internet? To nie je ako za tvojich starých dobrých čias, keď si nemal čo ako veriť. No, no to odkedy berú takto vážne? Podvádzanie nie je cool, Rasťo. No dobre, dobre, pochopil som. Idem hľadať citáty. Výborne, Samko. A ty si odkedy taký suchár? Odkedy sa kamaráti s Francom Breinbrunheimerom?